širého poľa. Ja, chlapec vandrovný zo širého poľa. Gremiálka! Co si bude zo mne frajíročko moja. Co si bude zo mne frajíročko moja. Dobrý deň, prajem, môžem vás na chvíľku zastaviť. Vítam vás na festivale slovenskej komunity v New Jersey. Môžem vám položiť jednu otázku? Čo očakávate od takého podujatia, ako je Slovenský festival v New Jersey a čo sa vám na ňom najviac páči? No čo očakávame? Najviac sa nám páči to, že sa môžeme stretnúť s ľuďmi, ktorých zvyčajne nevidíme celý rok, lebo sú roztrúsení po celom New Jersey, New Yorku. Tešíme sa na vystúpenie slovenské. No, dnes sa špeciálne tešíme na vystúpenie detí zo slovenskej škôlky z Cliftonu, New Jersey, ale tiež všetky tie pekné slovenské predmety, slovenské jedlá. Najviac sa tešíme na brinzové halušky. Takže zastavili sme sa pri slovenskej bakery, slovenská pekáreň. Skadiaľ ste? Brooklyn. Ako dlho ste na trhu? Asi 17 rokov. Čo ponúkate v svojom výbere? Ponúkame makový závin, orechový závin, kakaový závin a k tomu nejaké osie, hniezda. Všetko, čo letí na Slovensku. Dobre. Skadiaľ pochádzate, keď sa môžem opýtať? Z východného Slovenska. Skadiaľ priamo? Sabinová. Yes, You like it? I like it. Taste it? Yummy. Delicious. So she's from Italy. Yummy. And Italian if you Would you like to try some? Slovak. Where are you from? Italy, I'm Italian. See? You like it? So that's international, but... We are all international, that's America. Nadar chlapi, takže to je domáca výroba, alebo to je... Domáca výroba, slovenská domáca výroba. Skadiaľ ste? No ja niekedy som v New Yorku a teraz som z Floridy. Až z Floridy? To znamená, že to ste doviezli z Floridy po domácky urobené? No tak snažím sa po ľudia, stavím vlak, že bez tej klobásy ten festival neexistuje. No, u nás sa občas varí, ale ja ich určite nevarím, nie som na to expert, ale slovenský festival jednoducho bez halušiek, to nie je ono. Takže preto halušky. A poznáme aj kuchárov, takže pevne verím, že budú vynikajúce. Dáme si segedinský guľaš s knedlíkom. Áno, to je typické slovenské jedlo. Rozprávate po slovensky? Maličko, ako malý baby. A môžeme tento rozhovor uskutočniť v slovenštine? Skúsime. Skadiaľ pochádzate? Ja som Rochester, New York, ale moje rodiče bol Moravská Slovácko, ale ja prišli do Slovenska, bol láska a ja som bola 41 roky 100 raz. Skadiaľ pochádzajú vaši rodičia? Blízko tá hranice a mami a ja, maminka bude 93 november, my sme dones 2000 ľudia do Slovenska a našiel živé rodina. To je moja nová kniha a tradícia. To je 40 rokov moja život, ja tam a má veľa farební a veľa fotky a tu môže učiť na krásny slovenská dedictvo. Ľudia na Slovensku tak srdeční, otvorené domu, daj čaj, daj krásny chleba, maslo a daj mi históriu, informácia. Ja som napísala a preto tá kniha. Veľmi zvláštna táto muzika je a ja som čítal na internete, že to je jediný slovenský autentický nástroj fujara a ja by som sa rád na to naučil hrať. Asi som už skúšal, kde môžem si kúpiť fujaru a kde by som sa mohol naučiť, aspoň len veľmi málo naučiť sa hrať na tomto nástroji. Kde ste sa naučili tak pekne hrať slovenskú pieseň, dokonca na slovenskom hudobnom nástroji fujare? No, predsa na Slovensku. Kto vás to učil? No, Dušan Holík ma učil a Karol Kočík tiež. Oni sú majstri na fujare na Slovensku v Detve, vlastne v Očovej. A ja som žil v Popradu 5 rokov, takže som naučil aj po slovensky. Moja manželka je Slovenka tiež. Navštevujete tento festival každý rok? Nie, to je prvý raz, že som tu bol.
som ani nevedel, že to vlastne existuje. Tu som vedel, že v Pittsburghu je, ale keď ma oslovili, že mám tu prísť a zahrať na fujare, som povedal, že ne. Páčia sa vám tieto hračky? Áno. Ktorá najviac? Asi to je psi. Tak čo, budeš otravovať Taťa, aby ti to kúpil? Hej. Teším sa, stretnem sa s nami, čo sme ich rok nevideli. A tu tak porozpráva sa človek, popozera si pamiatky, aké sú, kúpi si nejaké darčeky, zajde na občerstvenie a teším sa na to. Dúfam, že nám pohoda vyjde. Všetko dobré, krásne počasie. Samozrejme, 100%. Ja sa volám Marcel Gápa, som zakladajúci člen slovenského rádia, ktoré sa volá Rádio Slovakia USA. Aj keď je názov, že je to Rádio Slovakia USA, je to pre Čechoslovákov žijúcich na území Severnej Ameriky. A celý projekt je založený na oboznámovaní a šírení kultúry slovenského a českého národa v zahraničí. A celý projekt je vyrobený pre Slovákov a Čechov, ktorým chýba domov, domovina a informácie nielen zo Slovenska a Čiech, ale aj zo Severnej Ameriky. S účasťou som spokojný, hlavne s celým priebehom tejto slávnostnej svätej omše, pretože som sa cítil ako na Slovensku. Krásne pripravené spevy, zorganizované všetko. Ľudia boli veľmi taký vnímavý a zapájali sa do spevov a aj do homílie, ktorú som preniesol. Cítil som naozaj, že toto slovenské nás spája veľmi, či sme doma na Slovensku alebo v zahraničí. Čo si máme spoločné? To je ten kód slovenský, ktorý si ľudia nosia so sebou všade a to je veľmi dobré, keď človek toto vie overiť, že nielen v našich podmienkach slovenských, ale aj v zahraničí, hlavne tu v Amerike. Môžeme s vami počítať aj na budúcich ročníkoch festivalu Slovákov? Tak nezapieram sa, ale keď ma pozvu a to bude vhodný čas, že mi nič nebude prekázať, rád príjmem pozvanie. Som tu už druhýkrát a čosi podobné bolo pred 3 rokmi, čo som tu bol a znovu sa to tak zopakovalo, len potvrdilo, že byť Slovákom je byť šťastným a je to česť. No, je to chválihodné a ja som vždy rád, keď sa stretnem s našimi krajanmi a vidím, že si zachovávajú svoje tradície, svoj jazyk, aj keď je to už stále menej a menej, ale prísť medzi nich a zhovárať sa po slovensky a dokonca ešte aj s takým tým nádychom tej starej slovenčiny je vždycky veľmi príjemné. Ja som rád, že sa mi podarilo tohto roku aspoň pol dňa stráviť medzi nimi a hovoriť o všetkom, čo potrebujeme pre spoluprácu. Preto, aby sme im pomáhali, aby zachovali tieto zvyky, túto tradíciu, aby upevňovali komunitu. A zase aj my od nich potrebujeme, aby nám pomáhali, najmä pokiaľ ide doslova lobbyingom medzi senátormi, kde majú veľa priateľov a dokonca, kde sú aj naši krajania. Takže táto spolupráca a takéto stretnutia si myslím, že sú veľmi potrebné. Zúčastňujete sa aj podobných aktivitách Slovákov žijúcich inde v zahraničí? Ale áno, každá moja zahraničná cesta končí alebo začína stretnutím s krajanmi. Naposledy v Srbsku som bol celý deň a som bol veľmi rád, že bol so mňou aj srbský prezident, ktorý si našich krajanov veľmi vážil. Si o pekných veciach, ale aj o menej pekných, kde sú problémové, kde si musíme ozaj navzájom pomáhať. Vysokou horou obklopená dedinka moja spí. Tam prežila som šťastné chvíle a môjho detstva sny. Tam rástla som jak jedlička, keď vonku kvitnul háj. A teraz ma srdce bolí, že sa s ňou lúčiť mám.
Pekného. Čo budete spievať? Ako sa volá pesnička? Z výchovnej dievčatá 70 stupňov. Oleťa som leťa. Ktorá je najkrajšia? Z výchovnej dievčatá. A pozdravíte sa mi pekne do kamery teraz všetci. Pozdravujeme Slovákov na Slovensku, OK? Ako som povedala v mojom príhovore, my na Úrade pre Slovákov žijúcich v zahraničí veľmi radi podporíme vaše aktivity a podporili sme mimochodom aj tento festival a možnosti, ako môžete získať túto podporu ako Slováci žijúci tu na Spojených štátoch amerických, je prostredníctvom grantového systému. Čiže v rámci predkladania projektov na Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí každý rok vypisujeme takéto grantové kolo a vždycky do konca januára môžu si krajania v rámci svojich spolkov predložiť projekty na takéto festivaly, edičnú činnosť, podpora časopisov, ale aj na opravu, povedzme, ich klubových miestností. Takže ten rozsah tej podpory je veľmi široký. Takže milé radi, tak ako tento rok podporíme aj vaše aktivity. Koľko družstiev hraje na tomto ročníku? Hrajú 4 mužstvá, hrá sa systémom semifinále a finále. A teraz vlastne my sme prehrali prvý zápas 2-1, bude nasledovať zápas medzi Slovanom Staten Island a tímom Svidník. Koho považuješ za favorita tohto turnaja? Takže už Tatry Slovaky už nemôžem povedať, takže už vypadli, už vlastne hrajú o 3. miesto. A neviem, rozhodne sa asi medzi, by som povedal, že buď Staten Island alebo Svidník, vyzerá, že by mohli vyhrať jeden z nich.